Bo já nevím, že teraz viac bojím tej hry, alebo toho, že prvýkrát v živote po 10 rokoch YouTubeovania natáčam na OBS-ko. Bo moje dementy programy fur failuje, takže prvýkrát premiera v OBS-ku, chlapci, stáť sa ich nedostane a dívajte sa práve na toto videjko. Zdrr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 r
je to tu. Kopia sa mi komentáre, baterkové komentáre trošku. Konkrétne dva som mal pod posledným videjkom. Pozrel som z tej časti a ani v jednom som žiadnu baterku nevidel. Buď som ja slepý dement, alebo ste vy dementy za stratý troly. Každopádne povedal to pokračovať. Ja už som vytešený. Klasická každoročná streda s Outlastom. Je tu krvavý dež sa spustil. Kvečko, ečko, nahýbaš sa nejako, či ako to bolo? Kvečko, mečko, áno, pamätám, si pamatujem. No to je úplne divné, ja som zvyknutý proste asi 7-8 rokov točiť s tým programom. Čo vždy mám na obrazovke, proste taký čas, timer, nahrávam všetko. Teraz tu nič není proste, ja vidím normálne fúzky prvýkrát v živote. Ej, fakt sa dostane, ak sa nenahrá. Každopádne sme tu krvavé kúpeli a netuším, kam má vôbec ísť. Jak som sa vyskytol na toto balkóne, prečo prší? Krev tomuto týmkovi už úplne prepína na gebudu. Jedine, čo mi jasné, že mi, jak sa ríka, chvape na odtok. Skáč a ideš. Proste hrať Atlas je úplne jednoduché, proste choď furt rovno alebo za svetlom. Nič ťažšie to nemôže byť. Vidíš, ideš rovno a za svetlom. To znamená, že ideš správne. No, preboha, tam prejdeš cez tie dvere a 100% budeš v tej postratnej škole a mňa už práve mrazí. Neviem, či o toho, že je tu strašná zima, alebo o toho, že som vystresovaný a mrazí. Kto tam škriekoce? To bol venku, to bol nejaký blázen. To bol nejaký blázen venku. Na prestávkovej cige. Tuším, na prestávkovej cige sa bol vyvetrať trošku. Tu sa môžem schovať, hej, áno, výborne. Tu to krásne také červené, to je celé. A tu to nejaký mučarenský stôl. A ja iba čakám, kedy... To ja šlepem po skle, či je tu taký oný grázisko. No co, tuto je obetný stôl, tu budem obetný baránek zo mňa, či akož? Či akož? To čo je tu? Počkaj, to si nahrám na kameru. To si nahrám na camcorder. Tebe na čo chýba tuto? Tebe to na čo chýba? No. Ja milujem Outlast 2. Ľubí sa mi to, moje, čím dlhšie to hráš, táto hra je normálne jak vínko. Čím viacej má roku, tým je to lepší. Čím dlhšie to hráš, tým si to viacej užívaš. To sa aj rímuje, ty čo? Papyrus? Chapter 12. To nečítam takéto bludy. Dačo tu hnie, dačo tu ve mne zhnilo, že by to bola tá vodka s pivom? Či co to tu máš? Črevo? No, chlapci, jedeme dále. Jedeme dále. Prečo sa mám plaziť? Prečo sa akože mám plaziť? Nechápem to. Čiže akože prepol na gebulu, že budeme sa radšie plaziť, alebo o čo tu akože ide? Čo mám tým plazením dosiahnuť? Teraz to musí vyzerať úplný psychopat. Sa tu válam proste v kamení. Kluk s kamením. Válim sa tu v kamení. A čo to tu vôbec je? Kam akože mám ísť? Tu nič není. Dvere, aha. Ja vidím. Nic. Toto je zase logická hádanka, chlapci. Trošku logiku z Maximus. Ale ty povieš, že niekam mám ísť odtiaľto, keď to tu mám plaziť. Akože len tak dedukujem. Treba počúvať akedy tú hru. A kam sa akože odplaziť? To sú zase isto nejaké dvere, ktoré ja nevidím. Čo tu je svetlo, tak tu mám ísť, nie? Vždy chod za svetlom, naučil som sa. Však sú zavreté vratata. Niečo podľa mňa... Ja som taký chuj, dementy, tupi, tu je svetlo, ešte by to radilo, že chodom aj cíčkom. Ajajaj! Ojojoj! Tak to chodori ti! Tam ostaň! Ty špinavá krysa! To je penis! Pane bože, penis men aj v Outlaste dvojke. Penis, on sa plazí! On sa plazí! Nechte mi tvoj penis! Nechte mi tvoj penis! No, pečinkár mal väčší. Či musím povedať, že pečinkár mal väčší, chlapče. Toto je celkom bieda v gacoch. Celkom bieda v gacoch, chlapče. Akože zabil si ma, ale každý videl tvoj penis na kamere. Ostane zväčšený. Teda síce si ma zabil, ale si sa potupil. Počkaj, skúsime ho ukašľať. Skúsime ho ukašľať. Tuto trošku zabehni si, hej. A tu nás schovaj do skrine. No. Jednoduché ako facka. Dívaj sa. Ja na to kápnu. Ja na to kápnu. Nemá šancu. Jedne, že ma vyčmuchal. Teraz snad sa neuserem. Snad sa nedoserem. Pove. Uvidíš? Tak to rozbil. Pove chlapče. It's time. A nevzdychaj tak. Konečne, že by v Outlaste 2 malo zmysel sa schovať prvýkrát. Že by tak konečne bol ten faktor zábavný, že sa môžeš schovávať. Že by. Alebo furne. A už ide, už ide, už ide. Vedla, ty demen, som vedla, že tri týry, ho, som vedla, som vedla, som vedla, som vedla, som vedla, ty demen. Čo tiež sa schoval? Ty idiot. To je tupec, to je mi tupený tupec, ja som bol ten vedľajší skrini, ty demen. Kam ide? On sa tu
to teraz bude prechádzať, alebo co? Nechceš zmiznúť do ryčí, odtiaľ to preč? Tak ako jediné, čo mi napadá, je proste zdrať, utekať. A využiť to, že ja som uvečený a keď sa šúcha po zemi, tak si nič nedráždím tam dole. A budem rýchlejší. Tento penisák normálne, penisman. Superman penisman normálne. Na obzore. Penisák normálne. Ja ťa serem, ja sa nebudem bať nejakého penisáka v tejto hre. Snorlax sa bojím, ale penisáka ani hovno. Penisáka sa ja nebojím, chod do ryčí. No, to som ja, no. Uni. Idem do ryčí proste. Kadial, kadial, deň. No ty hovne. Ja ho musím ako behnúť. Dívaj, tu je. A ja sa ho nemôžem báť, on hovorí, že oh bože. Ale... ja si otvorím dvere. Ja otvorím. Poď preč! Poď preč! Vypadni! Aj z tú ryťu! Ja ho nejak musím okašľať, to nie je možné. Tu sa schovám do suda. Tu sa schovám, on pôjde do skrine a potom ho okašlem. Dívaj, ale si ho nahrám na camcorder. No, a teraz pôjde tam. A teraz je môj čas. Now it's my time to go. Dívaj, on ma nevidí, nepočuje. Poď! Cečko! No. Okašľal som jak nič. Mozek... čo tu robí? Prečo je tam? Prepínači, jak to dá dostať tomu za... on otvoril? To je idiot! On otvoril! To je debil! To je debil! To je tupec! On mi otvoril dvere! Zdraj! Zdraj! Kadial! Kadial! Kadial mám... tady o to? Ja som zmetený, kadial! Pomer rýchle! Poď ty chuj, už ide! Už ide! Už sa to tu rúca! Už sa to tu už ide! Penisák už ma prenasleduje! Čo za zvuky pre boha! Je za mnou niekto? Je! Jajaj! To je jak blízko je za mnou, ti prepíňa, nech môže byť taký rýchly! Vidíš za mne? Jajajaj! O, tam je! On je všade, on sa rozstrojil! On to má ďalší môže za mnou, je celé stádo ľudí! Ja sa nebudem ani otáčať! Ja sa nebudem otáčať! Ukladanie. Easy. Fúj boha, ale cieľ mám 400. Vybaz nám do penisáka, si natočím normálne. Aha, ty dement! Nedostaneš sa sem nikdy, ty dementi tupí, vytupení. Penisáci, ich viacej. Je viacej normálne, ja už to chápem. Tá zdrhá, však ich je tu strašne veľa. Je to... aaaah! Ja sa dneska doserem sa tu strašne dneska pre boha. Ich je tu strašne, je celá armáda penisákov. Som nečakal normálne, že ich tu bude toľko to. Posun to. A poďme, kým to rozbije rýchle, he, ic, preč. Kade, je to tady auto. To si nemal robiť, toto si nemal robiť, toto si nemal robiť, ty demen, to si nemal robiť, to si nemal robiť. Jú, takáto školácka chyba ťa dostala znova, vieš, kam do školy, ty chuj. Teraz čo? Teraz akože kam? Jú, teraz to bude nejaký skarezium, normálne oknový. Oknový skarezium! Incoming! Ježiši, nie. Nie, a je to tu. Ja sa budem pozerať, ja si to natočím, nemôžem točiť? Ja to chcem vidieť. Celé, ja už sa nebojím. Ja už sa tento hry nebojím, ja už sa ťa nebojím, ty potvora. Ja už sa ťa nebojím. Poďme ďalej. Ja už sa ťa nebojím, vidíš, otvorené okničko, aha. Dúfam, že tam bude nejaký ksicht. Ja spadnem, ale ma rozdrapím. Ty vole, takéto isté záclony. Podobné som mal v starom štúdiu. Akože oni to neboli v celku, oni boli takto rozde... no to je jedno. Tuto riadne fukoce, riadne fukoty tu máte. A čo keď tam nechcem ísť, idem ďalej. Ja tu sa už nedá ísť ďalej. To neprejde. Taký oný ninja už je iný. V Ninja Factory by si neobstál, chlapče. No a poďme do školy. Back to school again! Po prázdninách znova do školy, chlapci. Po prázdninách znova za školské lavice. Ideme dreť školské lavice. Nejaký test k pondelnejšej písomke. Odfotím si, aha. Problém such a setting indulgentins and two jobs within the Roman Catholic led to... ja by som typol C. Chápeš, no má niekto ten, čo robil tú hru, no má vymýšľať tieto otázky. Si predstav, robíš hru a dostaneš úlohu vymýšľať otázky do testu, ktoré budú proste náhode na stole. Alebo takéto veci, sú premakané to tu je. No má hodiny od kedy do kedy, prečo od 7.25 do 8.22 ti prepína? Alebo no má rozvrh, alebo to je jedálniček, no má tu jedálniček spravený, ja skápem, no. Poďme dakam. Sú tu iba dve dvere. Veľa možností nemáš. Zamčeno? No, tvoje možnosti sa práve zúžili na jednu, chlapče. Meotár musí byť v každej školskej učebnici spotvorené. Dobrý den!
Já jsem tady zas, tady nemeškám na hodinu. Už jsem tady zas, znova v škole, milujem to. Já to zbožňujem. Máme právě 9.30, ten čas se posouvá dozadu normálně. Kedy to už skončí? Venku sněží a mrtvoli. Dneska oblačno, městami sněží a mrtvoli. A to Ninjako, to je celé? Ty vo, tak toto je úkaz. Toto je normálně úkaz. Jesus Christ, na kríži, na pravoboku, na lávo tma a před sebou obešenci. No a hraje si na tapci, no. Krásný výhľadík. Taký dobrý, taký si predstav taký akože čo infosery si točia výhľadík z hotela, tak ja by si natočil takýto. Čaute, stále som a mám tu takýto krásny výhľadík dneska. Luxusničný, ideme za Gigisom alebo do tmy. Ja radšej do tmy, vieš čo, ja sa toho Gigisa bojím celkom, obávam sa. Dámské záchodky, klasika, tu väčšieho nič nebýva. Táto hra je tak robená na tých hajzloch, žiadne skary sú nebývajú, ty sa máš bať. Ale dívaj sa, nič. Úplná nuda. A pritom by ste mohli aj taký fajný skarý zub, ale oni to vôbec nevyužívajú. Celé Outlast 2, keď si máme tam jedinú vec, aj keď som točil pred 6 rokmi, že v žiadnom hajzle nebol žiadny skarý zub. Totálna nuda. Poďme na ďalšie hajzle. Ja furt ale verím. Ja furt dúfam, že keď otvorím ten dvere, tak to mačím bafne, ale proste nic. Nevyužitý potenciál. Totálne nevyužitý potenciál. Sice by som povedal, že je taký gíčový skarý zub, taký úplne že gíč. Ale ako dobrý, ja som spokojný, ideme za Jesusom. Lebo Jesus je tá cesta. Ježiš je cesta. Ale najprv semka, počkaj, zadýchaný. Sam ukudním sa trošku tu. Nic. Nic. A mě otá rejde. A to je také tmavé, normálne s dočným videním tu mám tomu. Baterku by som mal takú chcel, lebo už ako som celkom out of batteries, jak sa hovorí. Dívaj sa, mi krúci kamera normálne z toho. Potrebujem baterku. Baterku. Ja som tu v týchto predstavách snoch, či jak to nazývať. Nie sú to sny, ja viem, že to nie sú sny. Niekto by písal, že to nie sú sny, ja viem o tom, že to nie sú sny, ja tak proste volám, že sny. Tancujúci Jesus! Počkaj, ešte sem sem ísť, lebo potrebujem baterku. Akože pekné, že je tu všade krev a padol Jesus a otisky prstu, ale ja by som chcel baterku. Skôr by som poprosil, pane. Pane Jesus, si by som chcel baterku, trošku baterku, poprosím. Pekná výzdoba, taká na Halloween a trošku výzdoba odsapkaná. Jesus spadol, čtvrtý pad, Jesus sa normálne sme zažili a poďme ďalej. Poďme ďalej, otvorná učebňa. Dobrý deň, baterky ven. Dobrý deň, bado. Chlapci, ja už mám misiu splnenú, mne už jedno čo sa tu stane v tomto sne. Ja už mám svoju baterku, ja som spokojko. Ja sem spokojko. Ja sú spokojen. Ja sú výherca. No ja otevřeme. Pome semka dále. Jedleme dále. Toto nic, tamto nic. Jedeme dále. Zavrú sa dvere? Ne? Nuda. A? A som znova tu. Oh, tam je nejaký Freddy Krueger. Tam je nejaký Freddy Krueger, tam je zase, ježiš, tam je zase tá potvora, čo bude naháňa na schodoch, kedy už skape proste, to je najviac otravný enemák v Outlaste 2. Proste, čo má červá obklúce na okolo ksichtu, však to nedáva zmysel. No a teraz ty povieš, že tam vybavne a budem musieť utekať, ale ja nebudem utekať, lebo ja som už sebavedomý, silný, mladý muž, ktorý sa už nebojí, ktorý pôjde vstříc všetkým prekliaťam, pôjde proste dopredu za ním. Jaj, počkaj ešte sem, keby náhodou baterka tu bola. Keby náhodou tu bola nejaká batery. Tutelka! Ale tu by vyhrávajú dačo! Tu by dačo vyhrávajú Vojna mravcov Outlast 2, tiež, to je pokračovanie z jednotky. No, každopádne, nerad si robím srandu z tých ženských problémov, ale podľa mňa tu sedela tá typkyňa, čo sa obesila. To je ale taký 15-ročný humor. Sem neideme, ideme sem. Tá hra chce, aby sme išli sem, ideme sem. Ica Jessica Liv... Jessica miluje mňa! Jessica miluje mňa! To by nikto to nespraví. Jessica miluje mňa. A zapneš mi za mňa niečo, či ne? Takže Jessica ma milovala. A možno dúfala, že ju zachránim a ja som ju nezachránil. Tam niečo sa muselo stať. No dobre, sem nejdem. Z toho dôvodu, že ešte som nepreskúmal toto tu. Outside. Outside the room. Nebol som ešte tu. Dobre, okej, môžem. Ale tam bola tá špina venku, ja som to videl. Tam ma čaká pred dverami. Ja vidím ten tieň. No, tak poďme na to, no. Inaká ďal cesta nevedie, takže tu bude teraz. Tu je nejaké moc svetlo. Tam nejdem. No, ja prepoďme, ste potrebujem baterky, či náhodou tu nie sú... Za mnou je tieň. Ty vole, ja som to tak vedel, ja som to tak vedel, ja som to tak vedel toto, že za mnou bude tieň. Toto je tak dobre spravený horor. Toto je tak dobre, že teraz sa dostá, ty sa znova otočiť. To je moment, že otoč sa a ty sa bojíš otočiť, to je najlepšia vec.
Urepome. Ty vole. Ono se mi chytá. Ono chce, ta hra chce, aby se zaotočil. Otvorili se dvere, mě rozdrapí. Mě urve toto, čo bolo. Toto bolo, toto je tak dobré. To je najlepší, ježi, ja tak to povedať prostě. Ja nemám moc rád scare jumpy, lebo navodiť hororovú atmosféru len scare jumpy je také lamácké. Ale navodiť hororovú atmosféru tým, že ťa nevyláká, scare jumpom je extrémne umenie. A toto je dobré. Ja som dostratý jak hovno, nebol žiadny desivý zvuk, bol proste postratý tieň a otvorené dvery a dostratý som, že si idem nasrať do gatí. No maja si idem nasrať do gatí, to čo bolo? Sa mi ľúbi ináč jedna vec na tejto hre, že hajzle sú vždy otvorené. Kopec dverí je zavretých, ale hajzle sú vždy otvorené. To keby sa dostral, tak vždy proste môžeš. Toto je tak extrémne dobre spravená hra. Dívaj sa, čo tu je. To je ten Jesus, aha. Toto je tak dobre spravená hra. Tu niečo svieti. Počkaj, Ježiši Kriste. Že by prvý s Karezium s hajzlou? Nič. Nebude, aha, počkaj, to čo tu je? Jessica. No bereme obvez každopádne. No a mám plno, normálne mám plno. Plno obvezu. A mne sú obvezy na nič, bo ja vždy skapem. Skoro ako ich si nem použiť. No každopádne poďme sem. Tu Miro otvoril, ten tieň mi tu otvoril. Tak poďme, ale toto bude extrém. Tu sa dostanem. To je znova tu a už tu ten Jesus... Počkaj, nie je to inde. Ale Jesus tu znova není. Už to priožíva normálne a Jesusovia odchádzajú. Tam, kde odchádzajú Jesusovia, tam si už vriti. To poznáš z každého hororu. Tam, kde sa prevracajú kríže alebo padajú si vrici. A tu je znova Librarby. Co? Znova? Tu som už bol? A to je iná knižnica. A ja tu teraz pôjdem a budem naspäť tam, kde som bol podľa mňa. Tu nebude už žiadny skarezium, tu proste pôjdem do tej knižnice a budem späť tej chatr, či dajde, nie? Či ne? Oh, toto je taká malá konferenčná místůstka. A teraz kam? To je tak presvetlené, to je strašné. Ideme do toho budiska knihového. Tu čo tu môže byť? Tu nejaké baterky možno. Tak maximálne. Tu asi moc to nenájdeš. Úplne ticho. Tu je úplne ticho. Dvere. Aha. Zase konferenčná místůstka. Ty vole, ten enemák už nejaký dostratý zo mňa, že normálne už zdrhá. On ma vidí a zdrhá, čo, jak smrdím už, alebo čo, ako som tu už nejaký ten piatoček. Ale už tak extrémne smrdím, či co. Trošku intenzívne hudba. No mi buší srdco. Dobre to robí, táto hra to robí extrémne. Bývaj Meotar, čo to ukazuje? Nič. Dobre, poďme ďalej. Ľúbi sa mi to. No mi som napätý som. Kamis. Toto si mám akože pozrieť, čo tu nič nedávajú. Prečo tu bola tá prížera zmizla? Čo sa stalo? Tu sa zotmelo, tu nebola tma, chlopci. Tu nebola tma, ja som v riti. Tu nebola tma. Oh shit, divaj. Mám zavreté dvere. Tu sa niečo stane, chlopci, strašného. Tu nebola cesta. Tu nebola... Ja neviem, čo môže byť horšie ako bludisko z knižnic. Ja aj nehovorím... Dobre, toto bolo ale moc. Cítim úplne, jak som taký som dosratý. To je strašné. Prečo ma nasleduje ten tieň? Toto mi nerob. Ja neviem, čo ma robí absolútne. Cítim sa, jak starý ľubovník, čo som bol v tom ľudisku. Cítim sa úplne, jak starý ľubovník, čo som bol v tom ľudisku so smajlom. Netuším, kam idem s tým rozdielom, že ma to niečo naháňa ešte aj. Vole, ale toto nedám, ja mám málo bateriek na toto. Tu som normálne obmedzený mojim mozgom aj mojimi baterkami. Niečo ma tu naháňa. Som v knižnici, ktoré sa absolútne nevyznám. Vôbec neviem, kam mám ísť. To je otras, to čo mi spravil. Vymením baterku, ale ja už nemám baterky. Ja tu zahyním, ja tu zdochnem. Toto je ťažké, toto je jak to najväčšie budisko proste. A ja som tam bol tak pol hodinu v tom budisku. Ja neznášam budisko, ja sa nedokážem orientovať proste, chápeš? Ja idem úplne random. Ja chodím, a tu nemáš sa ani ako orientovať, to budisku sa aspoň mal, lebo tam občas bola nejaká diera, ktorú si zapamätal, alebo to bola nejaká socha, si dobro, tam si už bol. Ale tu sú iba knihy, toto je najhoršie budisko. To čo mi spravili, toto je budisko smrti. Toto je všetko zavreté, keď teraz pôjdem naspäť, tak všetko je tu zavreté. Teraz tá jediná cesta je tu. Nie je to až také zložité, keď rozmýšľaš. Tuto. Je to znova celé zavreté. S tým, že... Aha. Je tu niečo nové a už aj vzdychám. Nezabíj naháňať! Nezabíjaj ma! Teple, poď, nehoro! Nie! What the fuck? Ty vole.
Tak to je super, fakt super. Zrovna má to vie aj zabiť, tak to je v riti. To je final boss hry, alebo čo? Už som takde bol. Konečne sa nekad dostal a dole tá jazyková príšera. A neviem, jak mám zdrať pred ňou, akože ako? Retrafím v živote. Toto je nemožné, toto je otras, toto je je nereálne. Ja nemám šancu. A ešte aj toto mi to proste robí furt, chápeš? To je otras, ja neviem čo, a tu je znova, aha. A tu bude, hej? A teraz musím zdrhať. Ale jak je teraz akože, čo mám robiť? Začína celé nejako. Ja neviem čo mám robiť, absolútne neviem čo mám robiť. A on jeho strašne niečo bolí. Proste teraz ma isto naháňa hen tá potvora. A ja sa dostanem. Čo mu je? Podľa mňa ho teraz ovláda ten démon alebo čo? Do neho vstupuje podľa mňa. Podľa mňa do neho vstupuje hen tá vec. Čo mňa prepína. Iba tam niečo je. Ja si myslím, že toto ma začne ovládať ten démon. Poď sem, už tu není! Už tu není, poď! What the fuck? What the fuck, čo je toto? Za mnou nikto? OK. Save me. Potrebujem save. Tu sú všade len knihy. Kam mám ísť? Buď sem, alebo sem. Prosím, ale save mi to už. Tu nič není. Obez, mám už plno obez, ale chcem baterku. He's coming! Tvoj tátko prichádza, ja chcem baterku, ty dement! Poďme sem, rýchlo sem. Serem na to, poďme rýchlo sem, ja chcem save. Ja potrebujem save. He's coming, ja chcem baterku, alebo save. Rýchle, a rýchle, a to hneď! Jeba, Jesus, ja sa myslím nejaký naklonený celý, už normálne som v riti. Tebe už normálne preplo na gebodu. Normálne ti už preplo. Ty si ožratý. Shit! Je za mnou. Jessica, kam mám ísť? Kam mám ísť, Jessica? Jessica, kam mám ísť? Ide za tebou, Jessica! Som naspäť. What the fuck? Toto je jak dobre spravené, ja skapem. Ja zomrem, to je jak dobre spravené toto. Wow. V škole naháňa, ťa ideš za Jessica, ktorá sa ťa bojí z nejakých divných dôvodov, sa ťa bojí. A zrazu ťa hitne cez poličku asi naspäť. Toto je tak parádne premakaná hra, že ja odpadávam. Super to je. Totálne si to užívam. Ja som dopočený permanentne. To je tak super to prelínanie medzi realitou a tou, čo sa mi zdá a proste úplne super. Toto kam máš dať? Toto asi musíš nejako preskočiť, alebo načo ti je toto? Načo to posúvaš? Sa vyštveráš túto po tomto, či ako? Nechápem, ale však môžem ísť semka normálne, ne? Načo by som interagoval? Normálne semka môžem ísť. Ale tomu si moc nepomohol. Tu musím ísť hore proste, toto si posuniem sem. Ja viem rozmýšľať, chlapci. Ja nie som hlupák, dívaj, hopky, súbky sem. A bum. A teraz čo? Teraz čo, tu som mu nebol náhodou? Dobre vzdychá, týpek. Ježiš, ja som im do sklepa. No má im do sklepa a mám 0 bateriek práve. Mám 0 bateriek. Táto ráda musí skončiť. Táto ráda musí sa finalizovať. Dúfam, že toto je posledný diel. Ja nemám baterky. To tu zdychá zase! Toto tu zase huláka! Kam ísť? Tak ale to asi ísť nemá, lebo tu nič není. Sa predo... Keby tam nebola tá vede zdvihnúť, čo tak sa nevšimne, prisám. Je to nové pred očami. Pred očami tá baterka svieti, ja sa nevšimnem. Tam musel byť ten nápis. Keď si musím viac všimať baterky, bo ja to skapem. Teraz čo? Teraz ma táha priestor ma nachytať niekde. Nic. Čo je tá pohoda? Vôbec neviem, kde som. Ja už sa obávam, že z tejto budovy nevýjdem. Lebo tu už som tak zamotaný, premotaný, že už od ťa to nemá šancu ísť. Ja absolútne neviem, kde som. To je brutálne budisko a mne sa najviac sa mi ľúbi to prepojenie tohto. Sorry, že furt pauzujem, ale to musím hodnotiť normálne. Taký som nadšený z toho. To prepojenie tohto a školského prostredia, kde je úplne identické, ale vždy je to proste kúsok iné, chápeš? To budisko v knižnici bolo budisko v tejto budove. To je úplne super premakané. Mne sa tak ľúbi. Tam svieti baterka.
Tam svieti baterka! Ja musím zhasnúť tú kameru, ono to svieti. Ja ako náhle budem mať zhasnutú tú kameru častejšie, lebo ja mám furt zahratú, tak budem vidieť v tej tube svieti baterky. Ja mám znova nabito. Ja mám nabito na 3 party, chlopci. Nabito na 3 party. Kde to sme? Interakcia? Co? Aha. Si otvor, bratata. Keď ti neotvore, oni otvor si ty. To niečo furt vzdychá, nejaký škriatok posratý. Čo je za zvuky? Interakciu znova, ale čo tým chcem spraviť? Drž písk! Ja tu sa zaň rozmýšľať! Odtiaľ to by som mohol ísť... Neviem, počka, preskúmam si to tu. Ale nehulákaj mi tu furt, neškriekoc mi tu, lebo ako porazím ja z teba. No, jedne sem hore. A som venku. Tuto hore? A som venku, dívaj sa. No, ne som venku. To je za zvuky. Hopky a semka. Dúfam, za dverami nejaký bestý pes sa tu vzdycha. Dívaj. Chodče mi do rici! Chodče mi do rici! Vyšpiny 50-ci znova ma náňajú 50-ci! Znova tam nastúpili sa aj raketáci vedľa mňa. Raketáci sú späť, zdrhaj. Bo to je strašne stále ťažšie, to je stále ťažšie, pretože stále ťa viac prenasledujú, teraz kam máš ísť? Tu je koniec. No to je koniec proste. Akože teraz čo, sem? A teraz... pod les? Aha, ja viem! Ja viem, oni škriekajú strašne moc hlasov, takže viem, že sú tu niekde. A oni sa len tak si nakopiť 4 a okolo teba sa spávnu normálne. Spávnu sa jak raketáci v Minecrafte, toto normálne. Kam už som na tu kde už som vysoko na kostolnej vežici, co? No, tuto načnem ďalej s kostolným porádkom, podľa mňa. Na tejto rampe. Fúr, škriekajú tie hovna. Ľubí sa mi to, ľubí sa mi to. Niekam sa dostávame, chlapci. Tu už nebude toho veľa. Tu už nebude toho veľa. Oh, skoro som sa skidal. No a teraz čo? Penisáci sú dole, penis banda. A tu hore čo? Tu už nikto nemôže byť, ja už som najvyššom po schodin, a ja už som na najvyššom podláži. No, tak to je super. Fuck! Dovi, neprosím. Ďakujem, neprosím. Ajajaj. Tebe chýba chlapče spodná čelusť, takzvané sánka. Dobre, pochopil som, mami sem. Ja si myslím, že tu Jessiku zabila tá príšera, alebo čo? Toto, co nebol ja proste, tu Jessiku zabila tá posratá príšera, ktorá ma naháňa. Dívaj sa, ona ma furt len naháňa, tá špina. Ale teraz Jessica bola mŕtva na schodoch a nebol som to ja, čo ju zabil. Ale tá posratá príšera, čo? Mne v petách, ona uteká! Ona uteká rýchle! Ale jaký šprinty, ona jak Usain Bolt! Zlé šprintery, mňa aj zle! Tá hra chcela, aby som išiel na hajzle. Tá hra chcela, aby som išiel na hajzle. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what you see. What the fuck? To sa nemal čo robiť. To bolo one hit. To bol critical hit normálne. To čo bolo? What you see? A teraz sa preberiem a teraz tam bude ten otec Knotl. A mi tvoje bradavky mohli teraz rezať normálne sklo. Ja mám také tvrdé bradavky, že to není možné. Na tej hajzle už nejdem. Tak hej, to bol chyták. Tak sem rovno? Ja musím ísť na hajzel. A kámko, že mám ísť na... Tá hra chce, aby som išiel na hajzel. Ale nemôžem preliezať. Jak sa mám brániť? Zamknúť nemôžem. Prosím, on otvorí. Jak vy v tady som kabínke? Tak ja ti otvorím a kudne. Ale ja sa ja... Aha. Aha. Ukladanie. Ukladanie. Ja, to sa tam muselo zhrnúť. To muselo dalo zhrnúť normálne. To ja som jaký pro. Ja som profesionálny hráč hier. Volaj ma profesionálny hráč hier. No ma ja som uzrel nejak nic. Jaké by sa nechomejilo. A teraz kam zdráha, šlapče? Hudbička intenzívne stále. Za mnou? Nikto. Tak ja už ani utíkať nemusím, sa šetrím radšej. Nic!
Mám zjedené chlpy, ty vole, že až po plafon normálně. Mám chlpy až po plafon, zas jsem tu. To co tu je? Ještě ona. Mně se už nepáčí vůbec tato hra. Vůbec se mi nepáčí tato hra. Čo keby ještě hore idem? Vůbec se mi nepáčí tato hra. Tu je čo? Jediné dvere jsou tu otvorené či navrete? Zamknuté, takže můžem jít iba tam, můžem jít iba sem. A chlapci, na týchto dverí pojďme až další barvy hovna, ano. Nechám vás trošku v napětí a samého seba, protože strašně se těším, co to bude. Mám nějaký pocit, že se blížíme pomalu k finále, aj keď to už mám pocit posledné 3 epizody. Takže těším se to strašně. Vůbec nepreušám tuto epizodu kvůli tomu, že jsem dostratý jak hovno, ale kvůli tomu, že rád vás takto trápím a aj seba rád ponapínám, lebo zvedavý jsem, že na tými dverami strašně moc. Chlapci, výborná séria, úžasná, super hra, ty vole, strašně mi to ľúbi. Staňa vám, ak sa páčilo, lajky, odberi zeláčky, máte krásny deň, ľudia, s vami Vivko, haha, čus! Oh, be careful, little eyes, what you see. Oh, be careful, little eyes, what you see. There's a father up above, and he's looking down in love. So be careful, little eyes, what you see. No je strašně divné, že normálně cítím v nose, jak by som bol v bazéne, ten chlor. Je už prepína se to, normálně ti hovorím. Fuh, dosratý som jak uch, F9.